Na tejto potulke mestom Košice vás pozývam do kaštieľa, v ktorom ste zrejme ešte neboli. V týchto čerstvo zreštaurovaných miestnostiach z 18. storočia sa budete cítiť ako vtedajší šľachtici. A ja to poviem jedným slovom, štýlovo, čiže rokokovo. Výnimočne sa nestretneme v centre, ale v centre mestskej časti Šaca, na tejto autobusovej zastávke. A potom si ešte nezabudnite dať zmrzlinu zdarma práve tu. Až potom sa začne potulka mestom Košice.